Žiadne priestupky sa nedejú. Nedejú. Kľud je dneska. Ale pešák. Sledujem pešák. Do protismeru sleduješ? Počujem, však čo robí? On to... To sú predmety. On to ne. To sú nám to dokazil. O čo si koloduješ? Vôbec? Si to zariekol, to super. Co to tam nasníva? O to ne. Ja som myslel, že... Ja som na to byť. Ohoj, tak toto. Ale chlapec. Ma normálne zabavil. O to ne. Teraz. Ide panáčik. Počkaj, nenápadne. A teraz ideme na akciu. Týpek odpadne. Ty vole, ona letí! Pozor! Ide! Nervy má! Daj som to, dobieha? Nedobieha.